Ty na tom, že ja som bol za krabicou? To to robil. Kamaráde, ja som rád, že sme šli ty CS-ko, no je retardi. 35 som mu zobral, 35 som mu zobral v jednom s VIPom, 35 v jednom. Jak? Co radšej? Čo, pohodička, to je cheater. Kamo, 8 hodín som strávil v aute, ty kokot, bolí ma hlava jak piča, Ugly ešte tu face, normálne s ukáž, deckami kto je. budem rád, čo normálne cheatujú, vyjebanci, vyjebaní. Čo ti jebe, pozri sa na toho kokota. To je retard. Cigáni skurvení. Drž hubu, ty si na mňa dement. Kurvaj sáku. Vychobuj. Katy čisté. Čauko, Resto Presto, robíš tiež, že keď sa Koľko vyseríš, flashov bolo? prebehneš si riť prstom a potom k tomu čuchnceš? Tá vôňa čerstvého hovna na prstoch je na nezaplatenie. Skús to. A chcem sa ťa spýtať, honil si už v lese? Nám ide. Minule som sa tak vytrskal. Nám ide dole, vybehol mi s glokom ten kokot. A ty drž piču už! Vajcia jak lopty, nehehehe. Pekne. Minimálne. Škoda, že vy ste slabí na tmačku ako kokos. Drž piču, nevieš, čo mi dal. Keď ma vlastný teammate predal. Jakože keby som tam, tak ti nedá dvojku hneď, hej? Ja som Cink, cink. prebiehal, ale Čo? Ja som ti nerozumel ani slovo a nerobí nervy. Moje svaly? Kohút, čo tu posílaš? Já vás zdravím u mého dalšího videa a dneska tady máme video moje svaly, které jsou fakt úplně mega obrovský a teďka se přesuneme na místo, kde vám ty svaly ukážu, takže jdeme na věc. Takže teďka můžete vidět ty luxusně vyrysované bicáky, hnedka tady nad nima můžete vidět ty mega tricáky, níž můžete vidět skvělý břišní svalstvo a ještě níž jsou moje namakané nohy. Takže jo lidi, já doufám, že se vám moje svaly líbily. Rozhodně to nebyl žádný Photoshop ani efekty, prostě všechno je to reál. Radek. Brutalitus. No.